Talianska mistička Mária Valtorta sa narodila 14. marca 1897. Vyše 27 rokov bola pripútaná na lôžko. Na Veľký piatok v roku 1943 začala písať dielo o živote Panny Márie a Pána Ježiša, neskôr vydané v 10 knihách pod názvom Evangelium, ako mi bolo odhalené. Sidiac v posteli, písala do zošitov všetko, čo jej diktoval vnútorný hlas. Pápež Pius XII povedal, že nie je nutné skúmať pôvod tohto diela. Ten, kto číta, pochopí. Mária Valtorta zomrela 12. októbra 1961. Z pokladu, ktorý nám zanechala, vám prinášame úryvok spolu s krátkym zamyslením. Pri poslednej veľkonočnej večeri Pán Ježiš hovoril svojim učeníkom o Božom kráľovstve. Králi národov panujú nad nimi a utláčaný ľud, hoci ich nenávidí, prevoláva im na slávu a kráľov nazýva dobrodincami a otcami vlasti. No pod falošnou úctou sa tají nenávisť. Ale vy nie tak. Kto je medzi vami najväčší, nech je ako najmenší, a vodca ako služobník. Vy ste vytrvali so mnou v skúškach a ja vám dám miesto v mojom kráľovstve, tak ako ja v ňom budem kráľom podľa vôle Otca, aby ste jedli a pili pri mojom večnom stole a sedeli na trónoch a súdili 12 kmeňov Izraela. Vytrvali ste so mnou v mojich skúškach. Iba toto vám dá veľkosť v Otcových očiach. O, koľké kniežatá budú v mojom dome. Všetci tí, čo v životných skúškach boli Kristovi verní, budú kniežatami v mojom kráľovstve. Nie je kráľovstvo ako kráľovstvo. Svetské kráľovstvá sa vyznačujú mnohými svetskými poctami, slávou a mocou nad inými. Božie kráľovstvo prichádza nebadane. Nerobí okolo seba rozruch. Jeho sláva a moc sú viazané na Božiu slávu a Božiu moc, ktorá nie je nad inými, ale pre iných. Svetské kráľovstvo môže viesť k pýche. Božie kráľovstvo sa musí prejavovať v pokore. Ježiš kráľuje službou a aj v skúškach zostáva verný svojmu poslaniu, ktoré dostal od Otca. Kto chce kráľovať s ním, mal by ho počúvať, prijať jeho posilu a napodobňovať ho v plnení Božej vôle. Teda, ak vytrváme, s ním budeme aj kráľovať.